Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Trash Horror Collection a dneska už viem, aký to je diel, lebo som strašne dlho nehral. A dneska si zahráme hru názvom Mold 2. Ideme na to. No, 1965. Prepáč mi, miláčik, toto som spravil pre nás oboch. Stratili sme nášho syna a teraz hľadujeme. Prepáč mi to. Teraz sa už nemusíme báť. Neopustíš ma už nikdy viac. Ale nie. Cápek, co robíš? O 10 rokov neskôr. No, takže sme tu. Máme tu také auto. A mám tu také veci na hľadanie. No, čo robíme? Shit, kurňa. Či bolo to len také železo. Možno si to môžem uložiť. Odložiť, alebo čo tak. No, čo sa stane, bo je to dlhé už. No, máme kľúč. Dobre, je čas ísť, stačí na dnešok. Ideme zase tak, kde inde. To sme u nás doma, kde to sme? Tak to ma zaujíma. Bereme tie veci? Nie, dobre, kto to je? Mary. Prišiel si počul slepú miláčku. Našiel si niečo zaujímavé. Našiel som špinavý revolver. Našiel som kde spať do pivnice počas noci. Nechcem byť sama. Nechcem spať sama. Dobre. No, dávaj basement. A to je to tá konzerva rybacia. Umieme, uvidíme, aký to bude pekný z toho. O 2 hodiny neskôr. Wow. Je to prekrásne, dáme si to na stenu. Dobre, a ten kľúč. Čau, Mary. Mal som obed, miláčku. Nechal som ti tanier na stole. Ďakujem ti, láska. Toto amulet je darček pre teba, aby si mala šťastie. Páči sa mi, miláčku, ďakujem. Idem spať. Teraz sa najesť, jedlo začína byť studené. OK, Zlatko.
A po obede pôjdem spať tiež. Dobre, teraz jeme. Dobre, zjedli sme. A ideme spať teraz k nej. Môžem zavrieť dvere? Nemôžem. Ideme spať. Zatiaľ je to také, no. Zobudím sa a ona tam nebude. To je čo? Čo je to za miestnosť? Dlhá chodba. To sa mi nepáči. Počujem hudbu. No áno, tu není. Mal som nočnú moru. Alebo zlý sen. Nie, no, nočnú moru. Ouha. Čo to kurňa je? Idem sa zblázniť. No ukáž, kde je moja priateľka. Mary? No. Dobrá noc, Zlatko. Je všetko v pohode? Miláčku. Áno, cítim sa perfektne. Čo robíš tu dole? Stena je špinavá. Potrebujeme to umyť. Môžete čakať na mňa, miláčku. Ja to vyčistím. No, tuto je. Haló. Aha, tak to viem všetko umyť na jednu šupu, no. To? Ideme kúkať telku. Či za zvučku? Á, už je tma, wow. A zase je červená obloha. Ty mi zmizla, priateľka. Mary? Som unavený, idem si pospať. No ona tiež tu spí. Zase má halucinácie. Kde teraz budem? No, kde som? Zase som tu. Zase ideme bežať. Mary, Zlatko, čo robíš? Nie, teraz celé steny. Tam už je to v dome, hej? Postaň sa, ukáž mi tvoju ruku. Ježiš, no. Ja som si ho fakt tam nevšimol. Aha.
Dúfam, že to zostane v koši. Áno, ja. Bo ja som čo? Koš. Aha, to bolo vtipné, no. Je to stále... Není tu už zrazu. Ráno, Zlatko. Mary, ten amulet, to ten je prekrásny, milujem to, miláčik. Cítim sa, jak to môžem povedať, cítim sa keby oživená, dá sa povedať. Nevyzeráš dobre, miláčku, ten amulet má nejaké diablo. Nedotýka sa môjho amuleta. Volám otcovi Kelmonovi, potrebujem pomoc. Potrebujem zavolať do Prismery, sa necíti dobre. Father Kelmon's office, ako vám môžeme pomôcť? Dobrý deň, otec, toto nie je, tu je Stan. Potrebujem vašu pomoc. Ahoj Stan, ako sa máš? Je Mary v poriadku? Ja som v pohode, ale Mary je divná. Zvláštna? Môžeš vysvetliť lepšie? Našiel som Borit pochovaný amulet a dal som jej. Potom mám divné sny a acting, jak to môžem povedať. Sa tvári zvláštne, tak inak. Amulet? Zajímavé. Zajtra ráno by som prišiel do tvojho domu. Ďakujem, oče, dúfam na zajtrajšok. Dobre, máme zavolané, a čo ďalej? Zavriem dvere. My stihneme umrieť, dokým bude ten deň. Prší, no. A teraz aký bude mať sen? Mary, ty furt jak mŕtv spíš. No teraz som vedel, aký bude mať sen. Asi nemám s ňou spať, no. No teraz čo sa bude deť? Aha. Čo to do prdele? Mary, kde si moja láska? Idem do pivnice. To ten skurvený amulet. Mám zbraň. Čo ti páre? Čo to robíš, Zlatko? Mám tak nakrylo ten aim. Čakali sme za tebou. Čakali ste za mnou? Toto kurňa ste. Som žena, ktorá bola zabitá, Dobre, neviem ďalej. Čo chceš odo mňa? Nechaj moju manželku na pokoji. Máš môj amulet? Každý, kto má... neviem. Please, prosím, nechaj nás ísť. Nic sme ti nespravili. Release mi Stan. Osloboď ma Stan, streľ, ukonč to. Tak. Mary? Nie.
prepáč mi, miláčku, nemohol som ťa zachrániť. On sa obesí, nie? Tak jak tamto asi. Tak to jedno, že ten syn našiel asi amulet. Nie, tá ženská našla amulet a tiež tak to skončilo, no. Že ju mu zabil. Koniec, nie? O 2 dní neskôr. Dobre, ešte pokračovanie kus. No, čo to bude? A? Prečo som tiež tak? Shit. Kurňa ma to... Ja. No a... Čo s tým? To je ten hrob. No, čo mám robiť? A to také prišlo. Ty si chcel zač. Ale dobre ideš. Tlačíme kúsok okolo... To je ten, nie? My God, Stan. O môj Bože. Môj Boh, Stan, čo sa ti stalo? Krist, pomôžte mi. Molt ma pomaly zabíja. Ten amulet... Čo? Dobre. Hej. Ten amulet, rozpoznávam ho, je to diablo. Nemôžem sa toho zbaviť, a nemôžem sa dostať z toho. Skúšal som, čo je to za kliatbu. 10 rokov dozadu žena bola brutálne zavraždená od svojho muža. Ráno si nastal. Hej. On ju vinil za ich syna, ktorý bol ultimátne zavraždený. Nebola to jej chyba. Detsko bolo narodené so serióznou chorobou. On pobodal ju niekoľko... viackrát. Dostala ten amulet od svojho otca a dala si to na krk. Takže ten sa používa na to, že ten Molt bol démon, ktorý zabíjal ľudí a dávali navzájom ten amulet a dávalo sa proste navždy.
Takže keď dám komu inému ten amulet, tak sa toho zbavím. Toho kliatby. Áno, ale... Ďakujem za pomoc, priec. Páne Bože. To je až moc, no. No, našiel tento dom. Či? Nie, to je iný. To je on. To je on. Týždeň neskôr, no už daj ty už mi konečne to. Zase hram. No a čo mám robiť? A už mi pomaly rozchádza. Konečne som sa zbavil toho, prepáč mi to, Mary. No a teraz budeme halucinácie s ňou. Nebudem ju vidieť vo sne. Kde som to zas?